Hej, jablko, jablko. Hej, jablko, jablko, hej, jablko. Jablko, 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 hej, jablko. Čo chceš? To už pomaračne môžu povedať jablko. Hej, ten vtip bol vtipný pred zhruba 400 opakovaniami. Hej, jablko. Čo? Vyzeráš tak ovocne. No tak to sa musím zasmiať. Hej, jablko. Čo? Urobíš 10 drepov za 10 sekúnd? Čo to je za otázku? Že nemám ani nohy, nespravím ani jeden drep. Hej. Čo? Hej, jablko. Čo? Vieš toto? Skús to. Nechaj to tak. Dobre, tak si sa vyjadril, teraz to nerob. Bol by si prosím ťa ticho. Preboha, môžeš prestať hovoriť dlhšie než 3 sekundy? Veď ja nepočujem svoje myšlienky. A jablko? Čo? Môž? Jo, to muselo bolieť. Čo, už varoval som ho. Hej, Rúška. A do ručí.